Takže zdravím vás, Pyrovulkán. A dneska si dáme moje prvé video na YouTube. Chcem vás všetkých privítať na tomto kanále. A dneska si ukážeme objednávku na stránke ekopyro.sk. Ideme na to. Prvé tu máme RC1. 60 kusov. Cena je euro. Váha 47 gramov, váha pyrotechnickej zlože NEC 4 gramy. Výrobca Pyromax, je to F2, efekt je explózia. Takže tak, tu vám ich môžem takto ukázať na chvíľku na videjku. Takže tu ich máme, tak nejak vyzerajú ľudia. Dobre, môžeme sa pustiť do kompaktu Mini 6. 49 rán, 14 mm. Je to nabušený kompakt. Cena je 12,10. Váha 800 gramov, váha pyrotechnickej zlože 107 gramov. Priemerná mažiara 14 mm, kategória F2. Počet rán samorov, doba trvania efektu 30 sekúnd. Video si nebudeme púšťať ľudia, lebo to uvidíte v silvestrovskom špeciáli, ktorý budem natáčať. Máte sa na čo tešiť. Ďalej. Kompakt Mini 8, 25 rán, 14 mm. Stojí 6,60. Váha je 460 gramov, váha pyrotechnickej zlože je 55 gramov. Výrobca je Panta. Priemerná mažiara je 14 mm. F2. Kompakt. Tiež uvidíte v silvestronskom špeciáli. Tak. Magic Smoke Balls, ľudia. Tu vidíte 6 kusov, 70 centov. Zoberiem na test. Váha pyrotechnickej zlože 7 gramov, váha 71. Je to P1, to sa môže púšťať hocikedy. Zoberiem to, tu sú také, toto. Určite si urobíme test na nich. Uvidíte v ďalšom videu. Potom tu máme Happy Rocket, 4 kusy, 4,30. Za mňa kvalitné raketky za tú cenu. NEC 100 gramov, F2, efekt 4 rôznofarebné efekty. Takže tak, to bude tiež v testovačke aj v silvestronskom špeciáli. Ďalej máme kompakt Major, 9 rán 20 mm. Taký 9 ránový kompakt, akože za 4 eurá nie je viac čo chcieť, ale za taký malý kompakt 20 mm v pohode si myslím. 72 gramov. F2. Výrobca Klasek. Ideme na ďalej. Kompakt Edwin. 16 rán, 14 mm. Za 5,20 ľudia. To je mega dobrá cena. 5,20. Parádna cena. NEC 64 gramov. Výrobca Klasek. Doba trvania efektu je 15 sekúnd. Je to F2. Efekt má to mix, 4 rôzne efekty. Paráda. Ďalej, kompakt Selen. 9 rán, 20 mm. 4,90 stojí. Maličký kompaktík. NEC, váha pyrotechnickej zlože má 59 gramov. Váha 330 gramov. Priemerná mažiara je 20 mm. Kategória F2. Mix 4 rôzne efekty a doba trvania efektu 15 sekúnd. Takže pumpík 9 rán 20 mm 4 eurá. To je také niečo jak Major, ale má to iné efektíky. Zase 72 gramov, váha 400 gramov. Výrobca zase Klasek. Dĺžka efektu zase 15 sekúnd. 3 rôznofarebné efekty. Paráda. Ďalej tu máme Small Silver Crackers. 10 kusov balíčku. Zobral som ich dvakrát. Za 90 centov, to je pohoda. Nemáme tu žiadne videjko, ale takto vyzerajú nejak. Poľské petardičky, výrobca je Panta. To je všetko. Pirát 100 kusov knotom. To ľudia, kto nepozná Pirát 100 kusov s knotom, proste je pod kameňom, lebo 100 kusov paráda. Váha 352 gramov. Váha pyrotechnickej zloži 19 gramov. Výrobca Klasek. Tak, ideme ďalej. Dumbum 120 škrtačia hlavička. Kto nejak vyzerá? 120 decibelov. 4,60 stojí. Má to 20 kusov, takže v pohode. Váha 130 gramov.
váha pyrotechnickej zlože 20 gramov. Výrobca Classic, kategória P1. Takže keď má 20 gramov, 20 kusov, takže jedna petarda bude mať 1 gram. Tak to je paráda, ľudia. Môžeme sa presunúť na buchajúci koberec malý, 70 gram po 5 kusov. Euro 20, paráda. Váha 97 gramov. Váha pyrotechnickej zlože, NEC 18 gramov. F2. Dĺžka 16 cm, to už vám asi netreba vedieť, tak toto vyzerá nejak. Taký menší koberec. Ďalej tu máme Dumom Nano 2x 50 centov. Za mňa v pohode petardičky na zabavu. NEC 10 gramov. F2, výrobca Classic. Za mňa paráda. Dumom Mikro 25 kusov, berem tiež 2x. To mám 25 kusov, takže to nič. 60 centov stojí. Váha pyrotechnickej zlože NEC 9. Váha 51 gramov. Výrobca je Classic. 0,35 gramov zložia má 1. Tak to vyzerajú. Za mňa tiež v pohode. Na zabavu paráda. Ďalšie Dragon X. Toto je proste na zabavu na 100%. 6 kusov balíčku po 30 centov. To berem dokonca 6 krát, ľudia. Vidíte, tuto máte. Pustím vám. Takže tuto vidíte, tak to vyzerá. A tak to je bucha. Proste je to Cracking Ball, ľudia, F1 proste, NEC 4 gramy, váha 9 gramov, výrobca Panta. Potom tu máme nejaké fontánky, tie si dám tiež do testu, uvidíme, ako budú oni. Ideme ďalej, máme tu preskávačky, to máme, nemusím predstavovať, klasika, proste 28 cm, 10 kusov, 70 centov. Ďalej tu máme Nuclear Bank, 20 kusov, 2x, tieto berem 2x. 60 centov stoja, takže paradička, NEC, váha pyrotechnickej zlože má 3 gramy, normálna váha je 20 gramov, kategória F2 a výrobca nejaký Super Power, to nepoznám, Super Power, výrobcu takého, ale uvidíme, no, možno budú dobre tie petardy, tiež si ich odpalíme v teste, môžete sa tešiť. Ďalej tu máme RC3, 50 kusov, tie som ešte nemal, 2 € stoja, váha 193 gramov, váha pyrotechnickej zlože majú 10 gramov, výrobca je Pyromax, F2, predaj od 18 rokov, asi tak, RC3 som ešte nemal, mal som už RC1, aj zase ich objednám RC jednotky, ale tu sú také RC3, vyskúšame, uvidíme, tak. Crash 6 kusov, 50 centov, tie berem 2x. Lebo to 6 kusov, to je málo. A také vyzerajú dobre, tie petardy môžu mať aspoň pol gramu, si myslím. Váha pyrotechnickej zlože majú NEC 1 gram, takže paráda. Viac dnes som čakal. Váha je 20 gramov, výrobca Pyromax. To si tam dám, že 2x. Ďalej Explosive 2, 20 kusov. 80 centov. Nejaké také. Tak to vyzerajú. Váha je 54 gramov. Váha pyrotechnickej zlože je 80 gramov. Výrobca Jorge. Posledné tu máme, ako posledné, je veľký rotaček, 4 kusy. To sú proste také hodinky, ktoré sa točia na zemi. Má to 5 gramov, kategória F1. Môžete to používať na oslavách, všade proste. Dovolené cez celý rok. To môžete púšťať hocikedy, tieto rotačky. Mám ich 2x. A to je všetko. Nezabudnite dať like, odber zvonček a vidíme sa u ďalšieho videa.